Prehry som znašal veľmi ťažko, keď som bol samozrejme mladší. Keď sa prehral nejaký kľúčový zápas, že Colorado vypadlo z play-off, tak som napríklad nešiel ani do školy. Raz som dokonca normálne ochorel nejak z toho. Teraz už je to bohužiaľ sila zvyku, keď sa nedarí niekoľko sezón a o to viac sú cennejšie tie víťazstvá. Hovorí mi predseda klubu David Púchovský, ktorý Eurolunch zakladal pred 11 rokmi. Zatiaľ, čo u nás fanúšikovia zvyknú zanevrieť na hráčov, klub či reprezentáciu i hneď po prehre, vo fanklube si nevedia predstaviť, že by svoj tím stále nepodporovali, konštatuje ďalší fanúšik Lavín z Koloráda Tomáš Vnuk. Tak my nie sme fanúšikovia úspechu v prvom rade, čiže my ideme aj cez mŕtvoly a budeme tomu Coloradu fandiť aj naďalej, aj keby následujúcich možno 10 rokov sa nedostalo do play-off, ale stále budeme fanúšikovia Colorada. Tento tím už dlhšie nepatrí medzi úplnú špičku v NHL. Stanley Cup vyhral naposledy pred 15 rokmi a vytratili sa z neho už aj Slováci, ktorí v tíme hrali, útočník Marek Svatoš či brankár Peter Budaj. Prečo teda práve tým z Denveru? Ja som začal fandiť hokeju ako takému v roku 96, no a vtedy vlastne Colorado aj ten Stanley Cup svoj prvý vyhralo, tak nejak odtedy to začalo. No. Keď som bol dieťa, tak môj kamarát vlastne poznal iba tento klub a tak som sa dostal cez neho k tomuto klubu, začal som si vyhľadávať nejaké informácie. Fandiť na diaľku je ale mimoriadne náročné. V prvom rade dosť často treba v noci stávať, pozerať tie zápasy, keďže je tam ten veľký časový posun. Určite to stojí nemalé finančné nároky, či už cestovať každý rok do Denveru, kupovať tam suveníry. Takýchto suvenírov majú doma množstvo. Aj na naše stretnutie prišiel Tomáš v tričku so symbolmi kolorádskych Lavín. Davidovi nechýbala mikina a šiltovka. Skutočne unikátny suvenír má ale David Púchovský doma. Mám vodu, ktorá vznikla rozmrazením ľadu zo starej arény Colorado. Tá aréna už neexistuje niekoľko rokov. Najcennejšie sú samozrejme podpísané dresy, hokejové karty, puky či rôzne repliky Stanley Cupu, odznaky. Je toho naozaj veľmi veľa. Niekedy nad ich cestami, ktoré volajú inváziami, neveriacky krútia hlavami aj samotní Američania. Samozrejme sa aj Američania čudujú, že čo sme všetko ochotní podstúpiť, aby sme sa tam dostali. A na druhej strane tie výlety nie sú len o hokeji, to je len 3-hodinový zápas v jeden večer, čiže zvyšok je o zážitkoch, výletoch po Amerike. Ten hokej je možno len nejakých 20% z toho, tých ostatných 80% sú rôzne tie výlety a spoznávanie vlastne celej Ameriky. Tento rok sme boli napríklad v Grand Canyone, neskutočné niečo.